Zdravíme vás pri sledovaní predstavenia kolekcie batohov od značky Ortovox na leto 2024. Tieto batohy sú vytvorené presne podľa potrieb pohybu v horskom teréne. Batohy Ortovox charakterizujú tri základné vlastnosti. Nízka hmotnosť, vysoká odolnosť a veľký dôraz na spracovanie detailov. Predtým, ako sa vôbec pozrieme na konkrétne modely, je dôležité spomenúť, že takmer všetky batohy Ortovox sa vyrábajú v dvoch rôznych dĺžkach chrbtového systému. Klasická veľkosť, ktorá nemá špecifické označenie, a tiež kratšia veľkosť s označením S úplne na konci názvu. Deliacou čiarou je pritom výška 175 cm. Kto je vyšší, mal by si zvoliť klasickú veľkosť. A ten, kto je nižší, mal by si zvoliť veľkosť S. Najviac vám však stále napovie vyskúšanie si batohu v predajni. Batohy z aktuálnej letnej kolekcie majú tri hlavné oblasti využitia. Na vysokohorskú turistiku sú určené modely Peak a Peak Light. Na klasickú turistiku a trekking sú určené modely Traverse a Traverse Light. A špeciálne pre horolezcov sú určené modely s označením Trad. Poďme sa teraz pozrieť na veľmi univerzálne a odolné batohy s názvom Peak a Peak Light, ktoré sú určené na vysokohorskú turistiku. Sú to batohy s objemom od 30 do 55 litrov, ktoré sú určené na jednodňové túry až viacdňové prechody. Prvým špecifickým prvkom modelov Peak je veľmi pohodlný chrbtový systém Swisswool 3D. Ako už názov napovedá, systém je vyrobený z vlnených vlákien, ktoré pohlcujú telesnú vlhkosť a starajú sa o to, aby bolo aj celodenné nosenie príjemné. Druhým takýmto prvkom je obvodový zips, vďaka ktorému máte pohodlný prístup do ktorejkoľvek časti batohu. Batohy Peak sa nestratia ani v zimných podmienkach. Ľahko na ne upevníte lyže, snowboard, cepíny, do špeciálneho vrecka umiestnite lavinovú výbavu a na dne batohu nájdete aj oddelený priestor na mačky. Univerzálnosť týchto batohov doplňajú kompresné popruhy, systém na uchytenie lana, plná kompatibilita s hydrovakmi, sieťka na prilbu a ďalšie šikovné prvky. Pre tých, ktorí sa potrebujú dostať ešte vyššie a ešte rýchlejšie, sa modely Peak vyrábajú aj v odľahčenom prevedení Peak Light. Tieto modely poskytujú menej oddelených priehradok, ale majú o niečo viac variability a rôznych možností odľahčenia. Na týchto batohoch môžete úplne odobrať beko batohu, bedrový popruh či celú chrbtovú konštrukciu. Takto sa z batohu Peak Light stáva minimalistický pomocník na tie najvyššie vrcholy. Od vysokých vrcholov sa na chvíľu presuňme nižšie k modelom Traverse, určeným na klasickú turistiku a trekking. Modely Traverse a Traverse Light sú dizajnovo čisté a veľmi praktické batohy. Väčšina popruhov sa na nich dá pekne schovať a výsledkom je čistý a moderný vzhľad. Tieto batohy majú užší atletický strih a v povinnej výbave modelov Traverse 18S až Traverse 40 nechýba pláštenka proti dažďu. Batohy Traverse budú najviac vyhovovať turistom, ktorí majú v obľúbe rýchlejšie či pomalšie denné túry alebo víkendové prechody cez horské chaty. Z modelovej rady Traverse vyčnievajú ľahké batohy Traverse Light 15 a 20. S hmotnosťou do 410 gramov sú to pomocníci na rýchly pohyb, možno až beh. Vďačia za to priedušným a elastickým ramenným popruhom na spôsob bežeckej vesty, ktorým nechýbajú vrecka na telefón a na pol-litrovú bežeckú fľašu. Pri tretej modelovej rade sa opäť presunieme k zdolávaniu strmých stien a štítov, no tentokrát s využitím lana a všetkých štyroch končatín. Je to tak preto, lebo batohy Ortovox z modelovej rady Trad sú predovšetkým určené na lezenie. Majú extrémne odolný polyamidový povrch, minimalistické úchyty na príslušenstvo a jednoduché zatváranie háčikom na veku. Vďaka silikonovému povrchu na vnútornej strane batohov veci vo vnútri veľmi dobre držia na svojom mieste. Stačí sa na tieto batohy pozrieť a vidíte, že sú určené pre lezcov a zarytých minimalistov. My dokonca vieme, že ich obľubuje aj mnoho horských vodcov. Z akých objemov si viete vybrať? Najmenší a najľahší je model Trad Zero 18, ktorý je určený predovšetkým na letné viacdĺžkové lezenie. Veľkej obľube sa teší aj univerzálny model Trad 24, ktorý podobne ako jeho objemnejší súrodenci umožňuje odľahčenie odobratím polstrovania chrbtového systému alebo aj bedrového popruhu. Z
Stredný objem predstavujú Thread 28 a Thread 26S. A objemovo najväčšie sú potom Thread 35 a 33S. A čo hmotnosť? Tá sa pri Thread Zero 18 začína na 370 gramoch a pri tom najväčšom Thread 35 len zľahka presiahne 1 kg. O kolekcii batohov Ortovox na leto 2024 sme si toho povedali už relatívne dosť. No stále sme nevytiahli jedno ESO z rukáva. Tým ESOM sú kompletne nepremokavé batohy s označením Dry. Takúto verziu nájdete v každej modelovej rade batohov Ortovox, ktorú sme doposiaľ spomenuli. Odlišíte ich tak, že nájdete špecifické označenie Dry na konci názvu. Napríklad Peak 40 Dry, Traverse 30 Dry alebo Trad 22 Dry. Aby toho nebolo málo, tieto batohy nie sú len nepremokavé, ale sú aj pomerne nezničiteľné. Čomu za to vďačia? Ortovox pri týchto batohoch prišiel s dôvtipným využitím extrémne odolného nylonu s polyuretánovým zátierom bez PFC častíc. A aby toho nebolo málo, jednotlivé časti sú medzi sebou zatavené pod vysokou teplotou a bez potreby použitia švov. Dážď tak naozaj nenájde cestu dnu. Samozrejme, pri batohoch s označením Dry je viac ako variabilita dôležitejšia celková odolnosť. Preto na nich nájdete menej oddelených priestorov ako u ich klasických súrodencov. Ocenia ich však všetci, ktorí sa často pohybujú vo vlhkom a drsnom prostredí. Predstavenie komplexnej kolekcie batohov Ortovox na leto 2024 je na konci. Na záver vám prajeme veľa pekných zážitkov v letných horách a nezabudnite, že v povinnej výbave každého batohu nesmie chýbať lekárnička a núdzový bivakovací vak.